čau. Servus. Hovoril som ti, že ten biznis na tých deťoch to je to najlepšia vec, ktorú som mohol v živote spraviť. Tu máš tie peniaze, zaslúži si. No ale bráško, chýba tam 5 €. Tak čo skúšaš na mňa? Chýba 5. Akože chýba 5 €? Ja som to prerátával. No, Toto je tvoj podiel. Jakých 5 €? Ešte chýba 5 €. Ty si klamár, ty si ma úplne okradol, okašľal. To čo je? To nie je pravda. Ja som to prerátával. Á, tam sú. Servus, čau. Počúvaj ma, prispieš na túto vec krásnu, dobrú? To snad nie. No, idem tam. Čo? Nie, nechoď. Hej, to je mojich 5 €, daj mi ich. Počúvaj ma, vráť mu ich teraz. Tie peniažky prispiela pre dobrú vec, kamarát. Čo? Pre akú dobrú vec? Kamo, nepočúvaj ich, oni ťa chcú oklamať. Mám projekt, v ktorom zabehnem 15 ultratrail maratónov pre deti z rakovinou, pre svetielko nádeje. A jak chceš, aj ty môžeš prispieť. A to bolo mojich 5 €. Alebo vieš čo? Nechaj si ich, daj ich na zbierku a prispiem aj ja. To fakt? Áno. Nie, ďakujem. Díky, kámo, díky. Aj ty môžeš prispieť dobrovoľnú sumu pre svetielko nádeje tak, že naskenuješ QR kód cez svoju banku alebo použiješ IBAN cez bio a použiješ špecifický symbol 365 dní. Sleduj, ako odbehnem 15 ultratrail maratónov za 365 dní.